Ahojte, šťastné a veselé, Merry Christmas! Mám tu darček od mojej drahej. Som zvedavý, čo to bude. Poďme na to. Máme tu ETVčko Mega Evolution. S Gardevorom. Lukáriom. Takže si ho otvoríme, nie? Nebudeme kúkať na ňo len. A ty nič nepovieš. Nepozdravíš. Ahojte, mala som byť ticho. Ticho si mala byť niečom inom. Som vedela, čo tam bude. Dúfam, že otvoríme niečo krásne. Tu máme naši knižočku. Najdôležitejšie sú tieto tu, vzadu. Toto. Lebo toto. Aj toto chceme najviac. Gardevora. Hop. Opačne. Tak, trošku. Je na to zostala. Ja viem, že to zostalo. Obalíky. Tie si odložíme. Mali tam to? Áno. Promíčko. To promíčku ešte nemám, tak ho môžeme dať do albúmiku. Vidíš, rovno si ho otvoríme. Šup. A dáme si ho do obalíku. Wow. Ešte sa aj trafiť. Tak, poďme. A tam zbytočnosť akože energie. A kocečky. Ale čo je najdôležitejšie, to sú naše bustričky. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bustričkov. Ideme na to. Začneme s Gardevoirom. Páči sa kodiček. Energia. Dám trošku bližšie, aby ste videli, čo tam je. Tinka-tong. Prvé reversko. Druhé reversko. A Megala. Lucario. Vidíte? Také trošku som sa zasekol. To pretože som prežratý. Dáme ťa do obalíku. Prvý hitík. Šup. Dáme na bok. Ideme na ďalší, na Lukária. A tam bude Gardevor. Mohol by. Nenahňaval by som sa. Kodiček. Energia. A ideme. Šup. Magnematé. Lopný. Grumpík. Latios, Rebel, Executor. Cryogia, toho nemám ešte v albume. Nemám ho ako reversko. Hej. A ideme na ďalší bustriček. Hitík tam nebol, ale aspoň máme niečo do albumíku. Potom niekedy ukážem ten albumík. Energia. Šup. Magnemite, Raselopony, Grafia, Riolu, Stonjuren, Groudon, Iron Defender, Graphite. To tiež už mám, Houndstone. Ale nevadí, každý hitík sa rátá. To už je druhý hitík z 3 kustíkov. Šup, do balíku. A medzi hitiky. A Ivysaura otvoríme. Kodiček. Energia. Grafaj. Riolu. Vulpix. Tinkatuf. Ninjask. Čo? Žemena ovládaš normálne? Marshadow. Niektorých áno.
Čiu. Table. Makuhataj. A Xernes. Žiadny hitík. Ideme na Gardevoir ďalšieho. Čup. Myslím, že už prinesieš asi jak ten toho Gardevoira. Dajte mi Gardevoira. Kodíček. Energia bude trávna. Vodná. Vulpix. Tinkatuf. Sidot. Tyrogue. Solrock. Šukla. Riskruin. Gargansel. Intelon. Mega Venusaur. Sice iba IX-ko, ale máme ďalší hydíček. Ďalší hydíček. Tatinkový. A teraz ideme na Lucaria. Čo? To bola myšlienka, že bože, nech tam je. Kodiček, jaj. Myšlienkami si Gardevoirovi? Gardevoirke. Sidot, Tyrogue, Snover, Vanery, Boss Order, Frostmote, Kadabra, Xernes, to neviem, či mám, Raikou a Magnium. Nič. Už sa nám to kráci. Raz, dva, tri. Teraz som jeden otvoril a ešte dva budú na otvorenie. Kodiček. Energia bude? Modrá. To je vodná. Nie, zelená, trávna. Snover. Bunery. Numel. Helmise. Houndstone. Magnezone. Akleroas. Mischief. Boss Order. Steelix a Cleoter. Steelix. A ideme na Venusaur. Posledný nám ostal, vieš kto? Gardevoir. Gardevoir. Kodiček. Energia bude Psychic. Trafil som. Numel. Helmise. Kronk. Delibird. Goldengo, Gardenels, Fighting Gong, Helipite, Kadabra a Lunitone. A čo bol posledné? Kadabra? Nie, Lunitone. No, posledný balíček. Vianočné šťastie. To je zázrak. Aj zázrak. To by chcelo veľký zázrak. Kodiček. Na Vianoce sa zázraky. Energia bude zelená? Nie, žltá. Delibird, Spoink, Elektrike. Dobre. Tankthrow, Goldingo, Ultra Ball. Čo? Mega Kangaskhan EX Special Art. Ale to není ona. Ale to je jedno. To je SAR-ko. Mám SAR-ko, prvé SAR-ko. Sice to najslabšie z celého setu, ale je to SAR-ko. Je to SAR-ko. A posledný je Steelix. Ale mám SAR-ko. Počkej. Ja si musím rýchlo zabaliť. Krásavec. Poď, sice nie si Gardevoir. Ale je to SAR-ko. To sú asi najvzácnejšie. Áno, hej. No. Takže celkom pekne. 4 hitíky. Toto není hitík, lebo to je v každom. Ale som spokojný. Aspoň jedno SAR-ko. Takže sa s vami lúčim. Nezabudnite dať odber, like. A čo A ešte? koment. Nie, zvoneček. Zvoneček dajte. Zazvonte mi, lebo sú Vianoce, tak treba zazvoniť. Cing. Tak, majte sa krásne, príjemné Vianoce a neprežerte sa. Jak ty. Ja som sa že neprežeral, ja sa ešte idem, tam sú zákusky. Čaute!